Daňové priznanie podané. Nezabudol som ešte na niečo? Zabudli. Plniť si ešte jednu zákonnú povinnosť, ktorú máte ako e-shop. Všetky tie krabice, výplňový materiál, štítky, lepiace pásky, obaly výrobkov, ktorých ste zaslali zákazníkom tovar. Odpad z nich končí v triedenom komunálnom zbere. A vy si za ne neplníte žiadne povinnosti? Viete, že za to Slovenská inšpekcia životného prostredia udeľuje pokuty? Poznáte to, neznalosť zákona neospravedlňuje. Naozaj dovolíte, aby takáto chyba pokazila dobré meno vášho internetového obchodu? Registráciu v informačnom systéme odpadového hospodárstva za vás vybavíme. Naučíme vás, ako viesť evidenciu obalov tak, aby bola pre vás efektívna. Len raz za 3 mesiace vyplníte s našou pomocou výkazovú tabuľku a plnenie ostatných povinností necháte na nás. Zmeny v odpadovej legislatíve spracúvame pre našich klientov vo forme zrozumiteľných článkov, videí a podcastov. Každý klient má prideleného kontaktného manažéra. Ak sa potrebujete vyškoliť ako náš klient, budete mať exkluzívny prístup k webinárom. Formou mailu vám budeme zasielať novinky z odpadového hospodárstva v oblasti rozšírenej zodpovednosti výrobcov. Buďte zodpovední, vyriešte to hneď a efektívne. Pridajte sa k Naturpaku, OZV, ktorej dôveruje už viac ako 8000 klientov. V prvom kroku stačí vyplniť kontaktný formulár. Nájdete ho pod videom.